proste na miestach nie na to určených, takže toto bude veľký deň 20. augusta. No a potom, keď to dáme celé dohromady toho 20., potom to svietime, no a potom ideme všetkých obliecť do kostýmu, na prvýkrát ich nalíčiť a finálny mesiac vlastne už herci skúšajú v kostýmoch, v dekorácii, pri plných svetlách, s muzikou, so všetkým, jak má byť. A ktoré sú tie najväčšie herecké hviezdy, aby sme ich aspoň 4 by sme mohli spomenúť? Je tam takých 6 hlavných postav a tie máme, myslím si, veľmi dobre obsadené. Je tam toho Maxa Bialystoka, toho hlavného producenta, hrá Marian Slovák s Andym Hricom v alternácii. Mladého účtovníka hrá Čongor Kašaj v alternácii s Tomášom Horvátom, to je mladý, ale veľmi šikovný herec. Potom tam máme Števa Skrúcaného v alternácii s Romanom Federom, máme tam Viktora Horiana so Števom Martinovičom a máme tam Mariana Labudu, čo je lahôdka. Teším sa z toho strašne, pretože Mariana som lámala 3/4 roka a nakoniec sa mi podarilo ho zlomiť, lebo nikdy predtým v muzikáli neúčinkoval. Ale ako sa ti ho podarilo zlomiť? Tak ja mám na neho také triky. Ahoj Marianko, ak ma počúvaš. Tajné páky, a nie sú len finančné? Tajné páky, vieš čo, Marian Labuda je veľmi špeciálna osoba v mojom živote, pretože od mojich úplných prapočiatkov, takýchto profesionálnych, sa s ním nejak stretávam. Prvýkrát sme sa stretli, keď som prvýkrát začala robiť pre televíziu Markíza seriál Silvánovci, ako vlastne asistent produkcie, to bola môj prvý job v rámci fachu. No a tam vlastne sme sa prvýkrát stretli. Potom bol so mnou v Afrike, keď sme točili proste Rapošov film. Áno. Takže tam so mnou prežil proste niekoľko mesiacov, to bol taký veľmi, veľmi zaujímavý čas. No a teraz proste robím svoj prvý vlastne muzikál vo vlastnej produkcii, lebo hoď som ich urobila 12 alebo 13 doteraz, tak tento je výnimočný v tom, že to nie je pod hlavičkou Novej scény, ale je to pod hlavičkou mojej súkromnej spoločnosti. Takže som strašne rada, že ho mám opäť pri sebe, lebo je taký môj talizman, sa dá už povedať. Na tom billboarde má on prečo takú tú fašistickú príľbu? No lebo on tam hrá takú jednu veľmi zvláštnu postavu, on tam hrá takého nácka, takého nacistického imigranta, ktorý žije v Greenwich Village a na streche chová poštové holuby. Ale viac o tom podľa mňa netreba rozprávať, treba si to prísť pozrieť, každopádne je to veľmi vďačná postava, proste nepochybne bude úplne famózny. A skrúcaný v ženských šatách? Klasika, už on podľa mňa aj doma asi tak chodí. Pre Števa sa to už stáva proste takým, neviem, či chceným pravidlom, ale skutočne po Klietke bláznov, po Niekto to rád horúce, vlastne toto je tretí titul, kde ho ideme navliecť do ženských šiat a do opätkov. A vlastne on tu hrá homosexuálneho režiséra Rogera, ktorý proste sa rád oblieka do ženských šiat, no ale tak Števovi to ide toto, no zase treba povedať. Si to vychutná teda ešte raz. Nepochybne. No fajn, tak vieme tých hercov, ako ste ich teda povyberali, lebo ja som si pozeral ešte aj fotografie a tam boli z tých konkurzov a z tých castingov rôzne fotky. Prečo, povedz mi teraz, otvorene, nakoniec tam Mariana D nehrá? Vieš čo, toto je vec, ktorá, myslím si, už bola x-krát medializovaná, už sa o nej písalo aj rozprávalo strašne veľa. My sme vlastne robili konkurs na hlavnú ženskú postavu, lebo je tam jediná hlavná ženská postava, a to je postava Uli. A nevedeli sme ju obsadiť dlho. A proste tak sme si povedali, že ideme teda urobiť konkurs. Pozvali sme na ňu proste kočky, ktoré už aj hrali v muzikáloch. Pozvali sme na ňu aj Marianu. Napriek tomu, že nikdy proste nespievala ani nikdy nehrala, ale myslím si, že typovo by sa veľmi na túto úlohu hodila. No a vieme, že Mariana prišla, čo som si ja veľmi vážila, pretože skutočne sa postavila na javisko medzi ostrielané harcovníčky, ktoré už majú nie jeden muzikál za sebou. A prišla vlastne, naučila sa pesničku sama od seba, čo bolo veľmi fajn, pretože nie je to sranda. Naučila sa text. Naučila sa text, áno, ale treba povedať, že, a ja to hovorím stále dokola, už sa nechcem opakovať, keď niekto, kto nespieva profesionálne, nie je to veľmi jednoduché pre neho zvládnuť a hlavne konfrontovať sa s profesionálnymi speváčkami. No jasné, určite. Ja si myslím, mne sa zase na nej páči, že Mariana je ambiciozná, je cieľavedomá, má svoj sen
A proste robí všetko preto, aby si ho splnila. Ja na tom nevidím nič zle. Nikomu neublížila, nikoho proste neurazila a nevidím dôvod, prečo vôbec sa týmto viacej zaoberať. Nevyšlo to, ale na konkurs sme vybrali vlastne Kristínu Farkašovú a Evu Sakálovú, čo sú dve mladé kočky, ktoré vlastne v konečnom dôsledku tú rolu Uli získali a proste budú v tom fenomenálne. Dobre, ako trošku nás pohotravovala, ale zas ako myslím si, že to bol celkom taký ako aj vhodný taký PR ťah, ako sa tomu hovorí, nie? To je tak zo zahraničia, sa to už dostáva aj k nám trošku. Dobre, ako ja si myslím, tak je pravda, že ľudia majú Marianu radi, že ich zaujíma a samozrejme čokoľvek sa od nej šustne, tak je vonku. Nebolo toto samozrejme cieľom. Keď som ja pozývala Marianu na konkurs, tak ako skutočne som si nevedela ani len predstaviť, čo to spôsobí. A čiže nebolo toto primárnym zámerom, nebolo to ani zneužitie, ani nič. My sme ju proste zavolali, lebo ja si myslím, že by to zvládla. A navyše ja som videla tú hereckú časť konkurzu, ktorá zverejnená nebola, nakoľko novinári z istého média proste im stačilo vidieť speváckú časť a potom ušli. Ale ja som si teda pozrela aj tú hereckú časť a ja musím povedať, že bola dobrá. A myslím si, že proste by to zvládla. Dobre, tak vieme, kto tam teda bude hrať, vieme, prečo tam niekto hrať nebude, ale možno by to niekedy zvládol. Ak vy máte pocit, že by ste sa niečo chceli spýtať, tak by ste sa pokojne mohli dovolať na 025249626 alebo 02524913135. A môžeme sa potom ešte aj porozprávať o tom, ako si šéfovala Novej scéne a kam si chodila na strednú školu, ak to bol tvoj spolužiak o ročník nižšie? Jasné. Dobre, fajn, tak to všetko budeme robiť niekedy trošku neskôr. Teraz je 8:28 a ja ešte navrhujem predpoveď počasia pričapiť k tomuto vstupu. Ideme na to. A dnes veľmi špeciálne aj s Vandou Hricovou ako producentkou muzikálu Producenti. Už sme sa veľa dozvedeli o tom muzikáli. Vanda, ty si bola ale ešte aj riaditeľka svojho času však. A to bolo aké obdobie? Myslíš na roky? 2001 až 2006. To si pomerne dosť dlho a hlavne ako ty si len o rok staršia odo mňa. Áno. A ty už si bola riaditeľka a ja mám z toho takú ako jemnú depresiu v podstate. Hej, veľa chlapov má. Však? Áno. A určite si mala množstvo takýchto skúseností, lebo povedz, koľko ty si mala rokov, keď si sa ty stala riaditeľkou. Ako dostaň ma do totálnej depresie. 23. 23, super. To ja som čo robil, keď som mal 23? A to som tu ešte vysypával smeti a potom umýval trošku riad a ty si bola riaditeľka. A ty si sa tam tak dostala a tak si tomu šéfovala asi aj celkom úspešne, však sa hovorí. No, tak zdá sa, že áno, aj čísla o tom hovoria, aj tak. Myslím, že to bolo celkom úspešné obdobie Novej scény. Takže ty si nerozhodla o tom, aby uviedli limonádového Joeho, hej? Nie. Takže, to nie si ty za to zodpovedná. Dobre vedieť. A ty na to dobre spomínaš? Ja na to spomínam veľmi dobre. Sice som skutočne k tomu prišla ako slepé kura k zrnu, aj som si to teda vypapala veľmi. Počkaj, tak povedz, aká to bola situácia? Ale tak situácia to bola tiež, že bol okolo toho veľký škandál, aj veľa ľudí nemohlo pochopiť, ako môže 23-ročná šťanda, s prepáčením za výraz, šéfovať proste takejto inštitúcii, ktorá má svoju 60-ročnú tradíciu a ja to z dnešného pohľadu aj celkom chápem, že tí ľudia boli trošku nahnevaní a pobúrení, ale proste tak ma hodili do vody, tak som začala plávať a myslím si, že som doplávala celkom fajn, ako za tých 6 rokov my sme uviedli skutočne tituly veľké, ako či už Niekto to rád horúce, respektíve Neberte nám princeznu, Náskle maľované, Kleopatra, Klietka bláznov, Donaha, Traja mušketieri boli tesne po mne, ja som to začínala. Čiže ako ja si myslím, že to bolo veľmi také plodné obdobie Novej scény a som na to pyšná. Takže ako ja myslím, že sa nemám za čo hanbiť. No teraz ako pripravuješ producentov, ono sa to pomaličky už tie prípravy vlastne aj skončia, lebo to bude už aj uvedené a ty už musíš ale rozmýšľať ako producent, lebo to je človek, ktorý vždy vidí trošku viac do budúcnosti. Musí, no. Že kam pôjdeš, do akého divadla do zahraničia vybrať akú hru? Alebo teda muzikál? Vieš čo, pre mňa je momentálne najpodstatnejšie predať čo najviac predstavení v Bratislave, keďže sa to hrá v Bratislavskom Istropolise, sme vo veľkokapacitnej sále, to znamená, ja by som chcela, budeme tu jednu sezónu.
a vlastne do nejakého apríla, mája 2009 to budeme hrať v Bratislave a chcela by som teda zahrať čo najviac predstavení a následne by som to chcela presťahovať do Prešova, aby sme mohli aj východňarom ukázať producentov, pretože pre nich je trošku nereálne cestovať kvôli predstaveniu do Bratislavy, predsa len je to dosť ďaleko a je to dosť nákladné. To znamená, že keď nepríde Mohamed k hore, príde hora k Mohamedovi, takže chcem celý tento titul presťahovať na budúcu sezónu do Prešova. Takže východňari sú Mohamed alebo Hora? Hora. Dobre, aby nám to bolo jasné. A čo teda Stredoslováci? Banská Bystrica má tiež divadlo. Ale Banská Bystrica má malinké divadlo. Ja počkaj, ale z Banskej Bystrice je... Malé, a z Banskej Bystrice je tu na naskok. To je skutočne za 2 hodinky sa to dá urobiť. To znamená, že my